Tak čaute, chcel by som vás privítať pri mojom ďalšom tutoriále, ktoré bude dneska o niečo kratší, pretože si v ňom ukážeme úplne ľahučkú vec, a to ako niekomu zistiť heslo na Facebooku. A toto už fakt, ktorý to nezvládne, tak je to proste úplný debil. Nič zlom, nemám nič proti nikomu, ale fakt, keď už toto niekto nezvládne, tak to už je retardácia. No dobre, dáme si Chrome alebo Mozilla, to je jedno. Dáme si facebook.com. Tak, počkáme. A tu máte e-mail alebo telefón a heslo. E-mail si zadávať nebudem, napíšem si tu len Dexter. Tak, a heslo si dám napríklad Dexter_boy. A ako zistiť niekomu heslo? Poviete kamarátovi, alebo to je jedno komu, niekto napíše a odíde niekde preč, to už je jedno kde, a niekto nechá takto. Vy len prídete k tomu, označíte si to, kliknete pravým, dáte si preskúmať prvok a zobraví sa vám takáto nejaká tabuľka. A hneď na začiatku, jak si vám sa zobrazí tabuľka, máte tu hneď označené taký riadok a tu vám píše input, type, password, class a tak ďalej a tak ďalej. A tu, ako máte toto password, kliknete dvakrát a zmeníte na text. Dáte enter a ako vidíte, sa nám odhalilo heslo. Tak vidíte, môžete si povedať heslo, a keď budete vedieť, že kamarát alebo komu ste to chceli zrobiť, zistíte, že ide späť, kliknete si zase na to dvakrát, napíšete password, dáte enter. Ako vidíte, že to je zase v normálnom stave. Sú to hviezdičky a nie je to vidno. Takže toto bolo kratšie a dúfam, že sa vám to podarí. Dúfam, že mi dáte nejaký ten like. Ak nie like, tak aj tak môžete dať like, nie to jedno. Proste, ak sa vám páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, môžete dať tiež like, ak nie, tak dajte krížik a palte do piče. A tak proste dajte mi nejaký ten odber a tak čaute. Wow.